Dnes si zahráme tú najlepšiu mapu na učenie Fortniteu vo Fortnite. Áno, samozrejme nezabudni na like, odber, extrémne mi to pomôže a poďme teda na tú mapu. Tá mapa vyzerá nejako takto, je strašne super, ja ju teraz poslednou dobou hrávam, pretože som začala hrať Fortnite na počítači. Áno, najprv som hrala na mobile, no nic. A samozrejme ma nezabudni sledovať na mojom Instagrame, samozrejme už aj na WhatsAppovom kanále, ktorý máte, obidve tieto stránky máte dolu v popise, budem rada, keď ma tam budeš sledovať. Takže hneď ako sa tu spavnete, tak tu je proste extrémne veľa vecí a niektorí ľudia tomu hneď neporozumejú. Takže poďme si to tak v rýchlosti prebehnúť a proste si dať o tom taký menší talk. Takže, hneď ako sa teraz spavnete, tak vidíte tieto extrémne proste veľa hier takýchto, hej. OK, takže, na čo kliknete, to pôjde, môžete si zlepšiť edit, aim, a takéto proste buildenie a proste takéto podobné veci. My ale dneska pôjdeme na aim a ak by si chcel možno vyskúšať trebárs edit, v ktorom som ja úplne hrozná a toto ani neviem, no, v buildení som tiež hrozná, ale tak, čo už. Tak mi napíš dolu do komentárov. Ak dáte 5 lajkov, tak bude ďalšie video z Fortniteu. Nemusí to byť práve z tejto mapy, ale môžeme s trebou zahrať zero buildy alebo buildy, alebo si tu niekoho pozvem a budem s ním hrať. OK, ako ďalšie tomuto som nepochopila, takže to vám asi moc nevysvetlím, no nic. Tu si to môžete dať za favoritku, hej, tú mapu, aby ste sa vám ukazovala v tom vašom menučku, kde máte mapy. Tuto sa môžete prezliesť, hej, keď na to kliknete, tak pretože máte, tak si proste niečo kliknete, napríklad zatožiť a ak máte proste na to hit, tak si môžete dať toto, hej, bim bam boom, takže back to game a bim bam boom a bim bam boom, nemáš to na sebe, pretože tu sa proste dávajú také dobeky. Nevadí. Dobre, takže my ideme teda na ten aim, takto do toho normálne skočíte. Fun fact, ideme si dať proste moje obľúbené hry, ktoré sú asi možno 4-5, hej. Neprovedieme sa tu celými, ak by ste chceli, tu máte link, alebo teda tie číselka, ktoré zadáte do vyhľadávania a bim bam boom, môžete ísť si zahrať túto hru, keď ste taký nováčik ako ja vo Fortnite. Takže jedna z mojich asi obľúbených naozaj hier je to, kľudne sa môžete dať 50 metrov od toho a môžete to takto cool triafať a podľa mňa je to samo o sebe dosť dobré. Ale pozor, ak teraz trafím 10 týchto balónikov po sebe, tento sa nechátal, tak mi musíš dať odber. Ak to nedá, tak musíš dať dislike. Teda co? Nie, aj keď to nedám, tak musíte dať odber. Nik. OK. Takže trafila som všetkých, takže daj like a odber. Budem ti za to extrémne vďačná. A ak si sa dopozeral až sem, tak napíš dolu do komentárov toto emoji, ktoré máš na obrazovke. A inak túto mapu hodnotím extrémne pozitívne o 8 z 10. Poďme na ďalšiu mapu, ktorá je hneď vlastne takto oproti keby tomu. A tu sa vlastne postavíte, že jo? Ďalej už môžete. A tu máte easy, medium a hard. Takže my budeme vlastne trefovať tohto hráča, alebo teda pandrláka. OK. Stačí nám ho trafiť raz, hej. Easy. Opa, toto bude tak trošku hačik. Menší. Bracho, stoj. Yes, trafili sme všetkých a myslím, že keď budete toto tryhardiť, tak váš aim sa zlepší o 120%. Toto hodnotím tak 7 z 10, hej. Ako ďalšiu mapu tu máme takúto, kde vlastne tu sa vám objaví akože taký pandrlák, hej, mne sa napríklad objavilo tu, môže sa objaviť tu, proste po celom tomto sa môže objaviť, v týchto okienkách najmä, ok? V takýchto proste okienkách sa najviac objavia. Mne sa objavil tu, síce sa nehýbe, čo asi by som možno zlepšila, že by sa trebárs takto tu hýbal, ale ok, bereme. A my ho proste budeme teďkon. My ho teraz samozrejme budeme takto triafať a to mi príde akože celkom dosť dobré. A neviem, čo mám k tomu proste viac povedať, proste 7 z 10, niečo podobné ako tamto. OK, neviem prečo sme sa spavnuli tu. Kamo, toto bude strašne fail video.
Toto video bude fanfict tak trošku kratšie, pretože tu neprebereme všetky tieto mapy, ale iba také moje proste favorite. Ešte malé upozornenie, keď budete toto hrať, tak si dajte proste také zbranie, ktoré sú v hre, hej, ja som si dala napríklad tieto dve. Potom tu máme tuto, hej, Zero Build Peaks. Tu máte proste takéto ako keby veci, hej, prekážky. A tu sú proste takíto boti, ktorí sa len hýbu, nestrelajú, ale chovajú sa ako normálny hráč. Vy ich samozrejme budete musieť triafať, aby ste ich proste zabili. Okay? Veľmi pozitívne, pretože je to úplne, že to asi najlepšie, čo môžete tuto nájsť, podľa mňa. Takže hodnotím 10 z 10. Ešte je dobrá táto mapa, ale ja ho moc akože nehrám. Ja proste tu do toho takto skočíte a oni vlastne tí pandeláci, alebo teda tí fake hráči tu proste takto skáču a vy ich proste musíte hitovať, OK? Už mačkám exit, takže to pre vás môže znamenať, že sa mi tá akože mapa akože nie, že sa mi nepáčila toto, hej, ale proste ja mám treba radšej proste nejaké takéto veci, OK? Alebo to tak. Takže ďakujem, že si toto video dopozeral, nezabudni na like, odber, skús to treba zazdieľať tvojmu najlepšiemu kamarátovi, ktorý sa treba tiež začína učiť na počítači alebo na telefóne, mu tento kód, ktorý znáš si po tretíkrát, takže ho zadaj do tej mapy, brácho, a vyskúšaj to. Fanfic, toto nie je žiadna spolupráca s touto mapou, ja vám to chcem len doporučiť a to je asi tak všetko. Ak by si chcel viac takýchto Fortnite videí, 5 lajkov a skúsme dať tak viac ako 30 zhliadnutí. Čus!